Na Slovensku je približne 2200 dobrovoľných hasičských zborov a najmä v obciach sú to práve dobrovoľníci, ktorí sa dostanú k požiaru ako prví. Aj preto organizujú nielen súťaže, ale aj taktické cvičenia, na ktorých si otestujú svoje schopnosti. Na jednom sme sa boli pozrieť aj my. Dobrovoľní hasiči v Ružomberskom okrese sú rozdelení do 6 okrskov. Každý z nich spája niekoľko obcí a tie spoločne nacvičujú zásahy. Po prvýkrát od existencie okresu sa stretli hasiči zo všetkých okrskov, aby otestovali nielen schopnosti, ale aj vzájomnú spoluprácu. Námetom tohto cvičenia bolo lesný požiar v ťažkom nedostupnom teréne, kde sa nedostane hasičská technika. Čiže dobrovoľní hasiči sú na pomoc hasickému a záchrannému zboru, kedy nie je možné klasickou technikou doviesť vodu a hasiť alebo likvidovať požiar. Teda cvičenie bolo zamerané na diaľkovú dopravu vody. Veliteľ zásahu a posilovej jednotky z okrsku číslo 1. Máme likvidáciu lesného požiaru, potrebujeme vytvoriť diaľkovú dopravu vody od vodného zdroja, potok Ľudrovianka k smere na požiarovisko. Príjem. Veliteľ okrsku číslo 1 počul. Akurát sme dorazili s technikou CAS 32, ktorá je naplnená, plus 12. V podstate mám tu 4 družstvá, s ktorými ti viem pomôcť. Rozumel si ma? Ale som rozumel. Vytvorte diaľkovú dopravu vody pomocou čerpadiel. Príjem. Rozumel som správe, budeme vytvárať diaľkovú dopravu vody. Najprv museli určiť najbližší vodný zdroj v doline, ktorým bol potok Ľudrovianka. Následne sa už museli spoločne popasovať s úlohou dopraviť vodu približne 1200 metrov do lesa k požiaru hore kopcom s prevýšaním asi 80 metrov. Z zdroju museli postaviť najsilnejšiu techniku, čiže najsilnejšie čerpadlo, ktoré bude prvé tlačiť do hadicového vedenia, do B hadicového vedenia bude tlačiť vodu. Samozrejme, voda dokáže to čerpadlo vytlačiť do určitej výšky, tam sa umiestni ďalšie čerpadlo. Robí sa to všetko výpočtom, ktoré zabezpečuje veliteľ. Čiže tlačilo sa od čerpadla do čerpadla, aby sme dostali vodu požiaru. Takže poďme k úľubochní ku mne, ja vám dám ďalšie pokyny. Rozumiem. Úľubochňa trojkou. Ideme my. Úľubochňa rozumela, Rojkou, ďakujem. Stankovaný, Ľubochňa, rozumieš ma, počuješ ma? Úľubochňa, to stankovaný, rozumiem. Peťko, za každú mašinu dajte ešte rozdielovač, poprosím ťa, potvrď mi, že si správe rozumel. Umapateľom frekvenciou. 141 hasičov z 27 jednotiek vytvorilo až 5 diaľkových vedení vody, aby si to mohli vyskúšať všetci. Velitelia každého zboru tak mohli zistiť, kde má kto aké nedostatky a v čom sa treba zlepšiť. Určite najťažšie je tá koordinácia tých ľudí. Preto sme sa tu zišli, aby sme sa v rámci okresu spoznali, tá hasičská rodina, aby sme si urobili ten nácvik tých dôležitých ľudí, ktorí sú vyškolení v špecializovanej príprave veliteľov dobrovoľných hasičských zborov, aby si dokázali skoordinovať tú činnosť. Čo, potrebujem tu na chalanov, nech idú ešte dopojiť B-čkové vedenie hore na Ľudrovú, takže pošli mi prosím ťa 2 ľudí tu na. Posielam. Ťahajte ju dole, hej. Dopojenie do nejakých 5-10 minút, budem ťa kontaktovať, budeš púšťať a naplňať prvú mašinu. Potvrď, že si rozumel. Rozumel som, ďakujem. Martinček 1, strojníkový Martinček, príjem.
Ktorý spúšťa vodu? Prácu dobrovoľných hasičov na rôznych úsekoch hodnotili pozorovatelia, aby vedeli na záver, čo kritizovať a v čom sa zlepšiť, ale aj čo pochváliť. Daj kľúče! Kľúče! Chlapi, nestojte tam ako ale robte volačo, máme problém tu. Veliteľ tepla, práve som rozumel. Veliteľ práve som rozumel. Veliteľ, Nie na to tam. práve som rozumel. No, poď. Dobre. Paťo! Hej! Hej! A pozri semka! Veliteľ Martinček, napočúval. Môžete zvyšovať tlak, máme technickú závadu odstranenú, príjem. Martinček, ja som rozumel. Zvyšujeme tlak, prepíjam. Zistili sme, že vlastne, keďže sme dobrovoľní hasiči, není to naša profesia, nerobíme to každý deň, tak vyskytli sa samozrejme aj nedostatky. Hlavne to bolo v tej organizácii, v spojení, lebo nie všetky zbory majú k dispozícii rádiovú techniku, aj vysielačky. A samozrejme aj s obsluhou novej techniky, keďže školenia síce prebehli, ale bolo to len výrobcom na takú údržbu a manipuláciu s tou technikou, ale ako sa to správa v praxi, aj takto sme si museli odskúšať takto na ostro. Na taktické cvičenie si prizvali aj profesionálnych hasičov, aby im pomohli vychytať chyby, ktoré si možno dobrovoľníci neuvedomujú a môžu znehodnotiť celý výkon. Pridáš si, pridám si, tu si pridám. Hej, je to na tebe. Ano. Čiže aby ste sa zoladili v tom, aby ti mašina ťahala, aby si nemal voľnú hadicu, ano. Lebo ak budeš mať voľnú hadicu, spraví ti čo? Potlač, zavzdušne ti ho a zase nič. Čiže púšťaš tlak a týmto zase reguluješ výtlak. Lebo ak budeš mať malý príkon, malý prívod vody, tak nemôžeš toľko isto vody alebo viac vody púšťať von, hej? Lebo to čerpadlo sa bude zavzdušňovať. Ukázali sme im konkrétne spôsob nasadenia tlakovej hadice na čerpadlo, aby nedošlo k poškodeniu čerpadla pri vyšších tlakoch, ktoré vznikajú výškovým prevýšením. Veliteľ Martinček, veliteľovi Valašská Dubová, strojník je pripravený, presúvam sa aj ja k nemu. V poslednej dobe dobrovoľní hasiči dostali novú techniku a podobné cvičenie majú vytvoriť priestor, aby sa s ňou naučili pracovať v teréne. Všetci sa zhodli, že vždy je lepšie niečo si vyskúšať, ako o tom hovoriť. Cvičenia podporujú dobrovoľných hasičov v správnych návykoch a v Ľudrovej si otestovali aj schopnosť vzájomne spolupracovať pri zdolávaní prípadného väčšieho požiaru. V čom sme sa poučili, že není všetko len mať techniku, ale vedieť ju aj správne použiť a mať dostatok vyškolených ľudí, ktorí vedia tú techniku aj správne a odborne použiť. Toto cvičenie pomôže hlavne v tom, že si nacvičia základné úkony a precvičia si ten spôsob nasadenia síl a prostriedkov. Prvé spoločné cvičenie dobrovoľných hasičov z Ružomberského okresu potvrdilo staré známe heslo: ťažko na cvičisku, ľahko na boisku, a preto niečo podobné plánujú aj do budúcnosti. VZ, VZ1, dostal som správu z požiaroviska od skupiny 1, že požiar je pod kontrolou, začínajú likvidačné práce.